Musím. A keď sa pije, tak vznikajú rôzne veci a my sme s Andreou pili a vznikla pieseň, ktorá je pre Starku a Starkého. A ono to malo byť celé veľmi slušné, milé a tak, ale Jack sa to ako veľkú recesiu, nerozumiem slovo recesia, tak potom. A a tak no. Ja len chcem, že je to príbeh, ktorý rozpráva Starka a Starky. Videl som švárne dievča z Ruštína, našťastie nie z Babína. Povedal som jej, hej dievčina, poďme si spolu začínať. O 5 rokov sme sa zišli spolu doma, obrúčkami zviazaní. Začala sa písať nová doba, boli sme si oddaní. Refrén. Ty dojíš kozy, ja robím šišky, pred kostolom si to šepkajú mníšky a všetci susedia to dávno vedia, že si zo mňa tak trochu vedľa. Ja verím od rána, ty chceš len spať, musíme o chvíľu spozerať, k tomu si v rádiu omšu dáme a pritom vínečkom zabíjame. Ja varím, dojem kozy, večer, pred kostolom si to šepkajú mníšky a všetci susedia to dávno vedia, že si zo mňa tak trochu vedľa. Možno som pre teba tak trochu stará, hovorí Starka, keď z postele vstáva. Treba mi palicu tresnúť ti po hlave, keď niečo zabudneš v tej hlave deravej. Večer už vnúčatá v okne vyzerám, ty chystáš 20 či v peňaženke mám. Treba mi rozmeniť, príde ich veľa, obťahnem Starkého, dáme oberá. Ty dojíš kozy, ja pečiem šišky, pred kostolom si to šepkajú mníšky a všetci susedia to už dávno vedia, že si zo mňa tak trochu vedľa. Ty dojíš kozy, ja dojím mníšky. No a teraz už by sme chceli, aby ste si dali svoj manželský tanec po 60 rokoch, ale potrebujeme na to 2 minúty, kým to celé presneme tam. Takže